Mestská halová futbalová liga v Trstenej zaknihovala posledné finálové stretnutie. Rozhodnúť sa malo medzi týmami VKP Mont a Starek Zapo. Trstenská halová futbalová liga potvrdila aj v tomto ročníku, že je kvalitou rozhodne najsilnejšia v rámci Oravy. Napriek počiatočným problémom s počtom týmov sa ukázalo, že je liga naozaj kvalitná, kde hľadajú útočisko v prvom rade registrovaní hráči. V nedeľu však boli všetci zvedaví, komu prischne tohto ročný titul absolútneho víťaza. Mužstvu Starek Zapo alebo bývalému týmu VKP Mont dnes Fekolíny. Čo hovoríš na finálový zápas? Finálový zápas má, ako vidíte, všetky grády, ktoré má tieto zápasy. Bojovnosť by si dobil nasadenie a aj veľkú divácku kulisu. Zatiaľ je to zápas veľmi vyrovnaný. Kto je pre teba favoritom? No, to je ťažko povedať, lebo obidve mužstva doplnili počas súťaže súpisky a obidve sú doplnené, dá sa povedať, futbalistami, ktorým páru asi nie na Orave. Víťazom 23. ročníka Mestskej halovej futbalovej ligy v Trstenej sa nakoniec stal celok Starek Zapo v červených dresoch, ktorý v rozhodujúcom stretnutí porazil VKP Mont Fekolíny 6-3. Duel niesol všetky známky kvality. Starek viedol už 2-0, no super vyrovnal. Až neskôr sa aktuálny víťaz Trstenskej futbalovej ligy dostal k vyššiemu golovému náskoku a zvíťazil 6-3. V zostávajúcich stretnutiach prehrali Liesecky dorastenci s mužmi Liesku 9-14, nuž a v poslednom stretnutí porazil Real Slovtým Ďurdinovú 6-3. S Mestskou halovou futbalovou ligou v Trstenej sa stretneme opäť o rok. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.